Keď sa ti nedarí posunúť vpred, čo spravíš ako prvé? Začneš robiť viac, analyzovať, hľadať ďalší tip, ďalší systém, ďalšiu odpoveď. Povieš si, musím ešte niečo spraviť, musím makať tvrdšie. Ešte niečo mi chýba. Ale dnes ti poviem niečo úplne iné. Nie si zaciklený preto, že nerobíš dosť. Si zaciklený, lebo ostávaš vo svojom vnútri stále tým istým človekom. Tvoje činy sa môžu meniť. Môžeš skúšať nové stratégie. Môžeš meniť prostredie, projekty, ľudí. Ale pokiaľ si vnútorne stále tá istá osoba, budeš len recyklovať staré výsledky v novom obale. A to je dôvod, prečo sa cítiš, že síce ideš, ale predsa stojíš na mieste. Ja som si tým tiež prešiel. Zvonku sa veci hýbali, kalendár plný, výsledky rástli, ľudia spokojní. Ale vo vnútri som cítil, že sa opakujem. Že aj keď mením formu, energia, z ktorej to všetko tvorím, je stále tá istá. A tá energia má svoj strop. A vtedy mi to došlo. Zmena nepríde, kým nezmením seba. Nie to, čo robím, ale to, kto som, keď to robím. To je bod zlomu. Lebo tam už nepomáha viac vedomostí, viac disciplíny, viac výkonnosti. Tam potrebuješ pustiť verziu seba, ktorá ťa drží v kruhu. A to je ten najťažší moment. Pretože to už nie je o tom, čo vieš, ale o tom, či si ochotný prestať byť tým, kým si bol. A to je to, čo robíme v životnom kľúči. Neposúvam ľudí v tom, čo robia. Posúvam ich v tom, kým sú. Pretože nový život nezačne, kým sa nezjaví nový človek. A to nie je poetické vyhlásenie. To je realita kvantového skoku. Tak sa teraz zastav a pozri sa na svoj život. Možno sa mení forma, ale mení sa tvoj zážitok z nej? Stále tie isté emócie, stále tie isté otázky, stále ten istý vnútorný pocit, že si ešte stále nedovolil naplno byť tým, kým cítiš, že môžeš byť. A to je jadro stagnácie. Nie činy, ale identita. Preto ti nepomôže ďalší návod, ďalšia stratégia, ďalší tréning. Pomôže ti rozhodnutie, že prestaneš byť tým, kým už dávno nie si. Že si dovolíš stelesniť pravdu, ktorá už dávno horí v tvojom vnútri, ale ešte stále čaká, kým jej dáš priestor. Ak v sebe cítiš, že robíš veľa, ale stále nie to, čo treba, klikni na odkaz v popise. Nie preto, že by si nevedel, čo máš robiť, ale preto, že už vieš, že máš naviac. A presne tam začína tvoj prerod. Nie v novom pláne, ale v novom vedomí.